Prišli sme k vám s novinou, veľkou správou jedinou. Že na nebi vysokom hviezda sa zjavila, celému ľudstvu nádej udelila. I my vám kráčame s touto veľkou novinou, čo zmenila tento svet a šíri sa ďalekou krajinou. Čo sa zjavilo dnes je Dobrého zdravia vinšujeme. No ďakujeme pekne, že ste prišli. Ešte? Všetkým veselé, ako kaše a kravá paše. Gazdinej kúreniec, gazdový telenec. Bohaté pole a vínko na stole. Vinšujem vám tieto vianočné sviatky veľa zdravia, šťastia a hojného božského požehnania. Na poli úrod, vo dvore príchod, na statečku rozmnoženia a na dietkách potešenia. Nech tento sviatok nikto nie je sám. S láskou v srdci pridajte sa aj vy k nám. A ja vám vyšujem to, čo? To. Však vy viete čo, aby ste mali veľa toho, čo? Však vy viete čo, aby ste sa stretli s tým, s kým? S kým? Však vy viete s kým a aby sa vám splnilo to, čo? Čo? Však vy viete čo. Ďakujem. Ale pani Neveričky, pýtam sebe do kapsičky. Kus koláča, kus pagáča, donesiem vám zajtra vtáča. Ak mi nič nedáte, hambu si získate, bol ste skupi, alebo nič nemáte. Nemá. Ďakujeme, sviatky vyšujeme. A včera ďakujeme pekne.